Čaute, nazdar. Vítajte na kanáli Ondrej Strnčina. Dneska cestujeme na východ a vyzerá to, že zmoknem. Není úplne dobre, trošku poprcha. A hlavne je 13.11 a 35 mi ide vlak a ešte sa musím niekde zastaviť. Tak dúfam, že to stihnem, poďte so mnou. Mimochodom, dneska je piatok 9. Som zvedavý, aké budú plné vlaky. Piatok po obede budem môcť o prázdnom kupečku asi iba snívať, že? Mimochodom, dnes mi na cestách robí spoločnosť nový ruksak. Je to Weekender od GoPro, je to väčší brat toho Daily Trippera, ktorý nosím každý deň. Kúpil som ho po negatívnej skúsenosti v Burgase na letisku, kde nám chceli proste, museli sme doplatiť za kufor, lebo zázračne nebol po ceste naspäť v cene. Ryanair, díky moc, za 60 eur plus. Dobrý deň. Dobrý deň. Predávajú sa tu nejaké tabletky proti hladu, že vraj máte? Tieto veľké by som... Nám chodia len nájdení ľudia. Dobrý deň. Aha, iba nájdení. No tak to, čo teraz? Tieto veľké tabletky proti hladu by som si prosil. Čo to je? Mozzarella? Uh-huh. Dobre. Díky, čauko. Ahoj. Díte, dobré píku. Poprosil som tam hore, nech neprší, kým prejdem na stanicu. A tuším, to pomohlo. Ale fajná búrka príde do 10 minút. Tam sa hrmí a blízka, jak svine. Patrik, Spišská Nová Ves. 13 hodín, 30. To je strašný smrad v tom výťahu, taký, fuj, taký vlakový. Vlakovo hnusný smrad. Uha. 13.32, že by to už išlo? Že by prišiel na čas? To mi hlava nebere. V tomto momente začína pršať. Zatrenčí. 16.25, ešte zhruba hodinka a pol do Kisaku. Mne sa stal obrovský fail, ja som si chcel vo vlaku dobiť kolobežku a zobral som si do tej 9-bodky ide taký nabíjací kábel, taký trojpin, ktorý ide bežne do notebookov a ja som zobral od monitora kábel, ktorý je trošičku iný. Ideálny pozor. Takéto krásne veggie tacos som dostal. Kvalita železničnej prepravy na Slovensku sa samozrejme za posledné roky zlepšuje, ale uvítal by som na trase Bratislava alebo aspoň Trenčín Košice nejakého súkromného prepravcu, pretože povedzme si úprimne a na rovinu tieto železničné slovenské vlaky, to je... Vítajte v Kisaku. Že vraj ten prípoj nás čaká. Tak skúsme, no. Vítajte v Prešove. Na tejto stanici som ešte asi nebol. Ak sa budem niekedy v živote sťažovať na vlakovú prepravu, prosím, pripomeňte mi túto zážitkovú jazdu z Kisaku do Prešova. Dobre? Ja som si tam chcel ísť prisadnúť, som tam videl jedno voľné miesto, ale proste typek tam bol tak ožratý, ty kokos, že som sa otočil a išiel som naspäť tam medzi tie dvere. Potom prišiel za nami, začal tam obťažovať pani, potom takú jednu druhú pani. Fú. Bolo to zaujímavé. Našťastie to dopadlo relatívne OK. Vítajte v Prešove. Takže podľa Google mapy mám ísť proste týmto smerom. Mimochodom, všimli ste si, že neprší? Malo tu liať jak svinia. Po tejto ceste mal by som prísť na hlavné námestie, alebo čo to tu majú. A tu sú jaké pekné maminy, jojojoj. Tu už začína cyklochodník. Krása. Niekto aj do protismeru. Už vidím hotel Dukla, kde sme boli minulé obetovaní, ale dneska máme o mnoho lepšie obytko. Poďte sa pozrieť.
Poslucháč, vítajte v Poetika apartmánoch, ktoré sú nad reštauráciou, kde sme boli minule v Prešove, môžete si to kľudne nájsť, alebo vám to tu v jednom rohu vybehne. A môj apartmán už som videl, je taký chudobnejší oproti tomu, čo by je... Čo je napísal, som sa zlako, že to otvorím. Oproti tomu, čo som videl na internete, že tu majú veľmi pekné apartmány. A tento je taký... Ale tak ako, ako mám tu kuchynku, mám tu pracovný stôl, mám tu kreslo jak pán, mám tu klímošku, ktorá ide tak, že no, ej, uj, jaj, no, trošku rýchlejšie, keby si išla moja. Nenič lepšie, ako si po dlhej ceste dať spršku, to je úleva jak blázen. Sledujte, aké rýzo to som dostal. Wow. Prišiel kamarát Ferino, máme za sebou ja osobne prvé pivo, ale mám taký veľký problém, že ja veľmi nepijem a toto prvé pivo mi tak udrlo do hlavy, že ja som normálne zostal opitučky. Tak som si potom dal ešte citronádu ako kačku a teraz ešte ideme na pivečko, takže držte mi palce, aby som to zvládol. Čo za to nejaká virtuozita. Ulička je tu mega pekná. Sa mi páči. Čo ty na to hovoríš ako domáci? Kde je to najromantickejšie? Tak ešte z Vianoc. Pripomína Vianoce. Sledujte tie terasky. To vyzerá niekde v Taliansku pri pláži. Blúdime v tom Prešove, blúdime a nevieme nájsť žiadnu pivareň poriadnu. Čaute, dobré ránko. 00:53. Ešte som bol pozrieť miestnu diskotéku Ponorku klub a teraz si dávam falafel v placke. Tak to je všetko z tohto vlogu, ja ďakujem za dopozeranie, ak sa vám video páčilo, hoďte like. Ak ste išli okolo, budem rád za odber, je to veľmi motivujúce, aby som točil ďalej. Ak ma náhodou chcete pozvať na kávu, tak sa to dá na tomto portáli, prostredníctvom služby Kofi. Môžete si teraz dokonca zvoliť nejaké členstvo a mať nejaký bonusový obsah. Krásny večer, dobré ránko, dobrú chuť. Ak niečo papáte, pekný deň, toto bol Ondrej Strenčina. Ahojte! A držte mi palce, nech ráno zvládnem očkovanie. 8:45.